Uvažovali ste niekedy nad tým, aký dôležitý je správny postup umývania a dezinfekcie v stravovacích zariadeniach? Ak chcete, aby sa u vás hostia cítili bezpečne, je potrebné byť pri sanitácii a pri práci s dezinfekčnými prostriedkami dôsledný a vykonávať jednotlivé činnosti zodpovedne. V dnešnom videu vám vysvetlím, aké zásady dodržiavať, ak pracujete v gastronómii a ako správne používať dezinfekčné prostriedky vo vašej prevádzke. Čo sa dozviete, budete vedieť, aké postupy musia dodržiavať zamestnanci pri ručnom a strojovom umývaní riadu, ako bezpečne manipulovať s čistým riadom a jedlom, aké pravidlá platia pre prácu s dezinfekčnými prostriedkami a naučíte sa zásady nevyhnutné pre hygienické prostredie vo vašej prevádzke. Sanitácia zaisťuje mechanickú a mikrobiálnu čistotu prostredia, nástrojov a plôch, ktoré prichádzajú do styku s potravinami pri ich výrobe, spracovaní, skladovaní, preprave, výdaji, predaji a podobne. Sanitácia je jedným z opatrení, ktorým sa dosahuje a udržuje zdravotná nezávadnosť a kvalita potravín. Upratovaním a čistením sa spravidla rozumie odstráňovanie prachu, špiny, nečistôt, zvyškov potravín alebo surovín z prostredia, podlah, nábytku, ostatných ploch, používaných nástrojov, technologických zariadení a podobne. Starým osvedčeným a najlepším spôsobom je vykonávanie upratovania a čistenia pomocou teplej vody, čistej handry, kefy a prípravkov odporúčaných k upratovaniu a čistenia. Dezinfekcia znamená ničenie choroboplodných zárodkov po vonkajšom prostredí. Ide o veľmi účinné opatrenia, ktoré však nesmú nahradzať pravidelné upratovanie a čistenie. Dezinfekciu je možné vykonávať pomocou fyzikálnych alebo chemických metód. Obom spôsobom predchádza hrubé upratovanie a umývanie, ktoré znižujú mikrobiálnu kontamináciu a výrazne zvyšujú dezinfekčný účinok použitých prostriedkov. Jedenkrát za mesiac je nutné vykonať výmenu týchto dezinfekčných prostriedkov na bázi kyselín za napríklad dezinfekčné prípravky na bázi zásad z dôvodu vzniku rezistencie mikroorganizmov. Aké poznáme? Napríklad je to dezinfekcia na báze kyseliny chlórnej, kyseliny mliečnej, kyseliny peroxyoctovej alebo peroxid vodíka, potom na báze alkoholu, esterov chlóru a podobne. Kedy sa teda vykonáva upratovanie a sanitácia? Ideálne je priebežné upratovanie počas prevádzky tak, aby bola zachovaná prevádzková čistota, odstraňujú sa nečistoty, zvyšky potravín, odpadky, odpady, umýjú sa použité stroje, pracovné plochy, pracovné pomôcky a riad. Vykoná sa oplach pitnou vodou. Potom denné upratovanie. Väčšinou sa teda vykonáva po skončení prevádzky, odstraňujú sa nečistoty a zvyšky potravín. Odpadky, odpady, umýjú sa použité stroje, pracovné plochy, pracovné pomôcky a riad. Obklady a podlaha, vykoná sa dezinfekcia použitých strojov, pracovných ploch, pracovných pomôcok a riadu. Steny, podlahy, takisto. Vykoná sa oplach pitnou vodou. Pokiaľ je to potrebné, upratovanie v okolí kontajnerov. Ďalej sa vykonáva mesačné, štvrťročné a ročné upratovanie podľa nastavení vašeho sanitačného programu. V neposlednom rade dbajte na ochranu pred škodcami. Dezinsekciu a deratizáciu síce nevykonávate, vykonáva ho odborne spôsobila osoba či externá firma. No vy sa podieľate na prevencii, takže zatvárate dvere do prevádzky, vetráte oknami opatrenými ochrannými sieťkami, zatvárate a pravidelne odstraňujete obsah odpadkových košov. Akýkoľvek výskyt škodcov alebo stôp po nich je potrebné neodkladne hlásiť nadriadenému alebo spolupracujúcej firme. Čo sa týka umývania riadu, ručné, ale aj strojové, alebo teda sanitácia, či už pracovných plôch na jednotlivých pracoviskách, alebo aj také umývanie riadu, si vyžadujú použitie schválených čistiacich a dezinfekčných prostriedkov. Ideálne so slovenskou alebo aspoň českou etiketou. Vždy je treba dodržiavať odporúčané dávkovanie, teplotu vody, čas pôsobenia dezinfekcie. Len tak bude likvidácia baktérií účinná. Vybraný dezinfekčný prostriedok vždy nalejte do vody v požadovanom pomere, nikdy nie vodu do dezinfekčného prostriedku. Používajte ochranné rukavice, chránte si aj svoj zrak. Po aplikácii plochu alebo pracovné pomôcky dôkladne oplachnite vodou. Hlavne tam, kde sa manipuluje s nebalenými potravinami.
Riad nechajte vyschnúť na vzduchu. Nikdy nepoužívajte utierky. Pri strojovom umývaní riadu je nevyhnutné pravidelne kontrolovať hladinu dezinfekčného prostriedku a teplotu vody, aby ste zaistili správnu sanitáciu riadu. Čistý riad musí byť vždy uložený na suchom mieste a tak, aby ste zabránili kontaminácii. Pravidelná údržba čistoty pracovných priestorov a náčinia znamená správne použitie dezinfekčných prostriedkov podľa odporúčaní výrobcu. Nikdy neprekračujte alebo ani neznižujte koncentráciu, aby ste dosiahli optimálnu účinnosť a bezpečnosť. Čistiace náčinie sa musí po upratovaní uložiť v upratovacej komore, predtým ho však musíte vyprať, vydezinfikovať, usušiť. Farebne alebo nejakým iným spôsobom je nutné rozlišiť náčinie na prevádzku, aspoň na potravinárskú, druhú farbu na nepotravinárskú, tretiu farbu napríklad na hygienické zázemie. Je na vás, akým spôsobom si to označíte. Ide o to, aby sa vám to neplietlo, aby ste si nezamieniali jednotlivé náčinie. Nezabúdajte aj na zásady bezpečnej manipulácie s jedlom. Personál musí dodržiavať následovné pravidlá. Pracujte len vtedy, ak ste zdraví. Dôsledne si umývajte ruky. Používajte náčinie alebo rukavice pri kontakte s jedlom určeným na priamu konzumáciu. Dbajte na správne teploty potravín, pokrmov. Jedlá pred podávaním dôkladne tepelne upravte a horúce jedlo schladte čo najrýchlejšie. Ak chcete mať istotu hygieny a bezpečnosti potravín vo svojej prevádzke, sledujte naše videá a prihláste sa na odber. Získate praktické návody a tipy, ktoré vám pomôžu udržať vysoký štandard bezpečnosti a spokojnosti vašich hostí.